41. minúta stretnutia, žltá karta, mužské hosti, dostal hráč číslo 6 Patrik Šekerka. To je aj celkový výsledok dnešného stretnutia, čiže ďakujem vám za pozornosť a v stredu vás radi privítame. Ten gól nám dal určitý pokoj, uhrali sme niektoré lopty, potom viac ako predtým, ale smerom dopredu sme boli málo nebezpeční. Medzihra bola, ale dopredu sme nemali myšlienku, nevedeli sme sa tak presadiť v krídlach, ako sme zvyknutí, že tam sa vieme viac presadiť ako dnes. A dnes nám to nejak až tak moc nešlo. No, potom ten druhý polčas mali domáci aktivitu, tých 20 minút. Treba povedať, že bolo ich určite, tam to lietalo v tej 16-ke, ale máme skúsených stoperov, skúseného brankára, ktorí to ustali a potom sa to trošku už urovnalo a domáci už nemali toľko síl, aby to pretlačili nejakým spôsobom. Už druhý, tretí zápas otáčame výsledok, doháňame negatívne skóre. Išli sme do zápasu s tým, že dnes bezpodmienečne chceme vyhrať, aj sme mali určitý tlak, 20-30 minút. Vytvorili sme si znova zo pár slubných príležitostí, ktorých sme nepremenili a pomaly v 30. minúte z ojedinelého útoku super dal gól, pomohol možno trošku vietor, ale gól platí, nemôžeme sa vyhovárať. Druhý polčas sme ešte viac zvýšili ofenzívu a sme robili stredania tak, aby začali sme na dvoch útočníkov, aby sme sa presadili a vyťazili. Pomohol tomu teda ešte druhý vyrovnávajúci gól 2 minúty pred koncom zo štandardnej situácie. Žiaľ, opäť 5-6 šancí nepremenené, tak preto je výsledok, aký je 1-1.